Jej mama bola opernou speváčkou, babička pôsobila v Národnom divadle a otec v hudobnom divadle Karlín. Aj preto bolo herectvo pre Jaroslavu Kretschmerovú od malička jasnou voľbou. Napriek tomu má známa herečka dodnes tendenciu sa otočiť, keď niekde počuje znieť meno Evík. Postava strelenej sekretárky z Hoštíc jej totiž sadla ako uliata a ona sama si ju nakoniec veľmi užívala. Pri pohľade na večne usmiatú herečku by sme len ťažko hádali, že od natáčania posledného dielu obľúbenej komédie ubehlo už cez 30 rokov. Filmová Evík si však svoje súkromie naozaj ostro stráži a na verejnosti sa často neukazuje. Príbehmi z Hoštíc však jej herecká kariéra neskončila, Kučeravá Jarka dodnes účinkuje v divadle Y. Nezabudnuteľná herečka má dnes 68 rokov a aj keď životom kráča bez muža po svojom boku, vôbec jej to neprekáža a nemenila by. V súkromí som veľmi spokojná, naozaj sa nemám na čo sťažovať.